To nie je fér. Vy ste spolu a ja som sama. Počkaj, ty si sama doma? Ale nie. Všetci sú doma. Len sa cítim sama. Každý chce to, čo nemá. Ja som bol tiež rád sám, ale Laura je stále do mňa a nedá mi pokoj. Odchádzam. Môžem? Ozvem sa neskôr. Ospravedlňujem sa. Za čo? Že mám u teba strach a že to občas možno trochu preháňam. Občas? Niekedy mám pocit, že som prišla do nesprávneho domu. Ani jedného z vás nespoznávam. Aj ty si sa zmenila. Vieš, čo by mi pomohlo? Keby si sa o mňa toľko nebál. A keby si mi veril. Aby som mohla veriť aj ja sebe, že som dosť silná. Máš pravdu. Dnes mám ešte jedno stretnutie. Zostanete s Leom sami doma. A viem, že to zvládnete. Ja som hladný. Dajte si. Od teraz budeš upratovať celý život. Odkedy som doma, prvýkrát sa tu tak naozaj aj cítim. Spolu sme dali kuchyň do pôvodného stavu. A Leo sám objednal pizzu, aby ocko mohol ísť na stredko. Už fakt potreboval na chvíľu vypadnúť. Chcel k nám zavolať babku, ale netreba. S Leom sme silná dvojka. Zvládneme všetko, čo treba. Keby som sa ocitla na opustenom ostrove, stačilo by mi, keby sme tam boli my traja a sporák s Rúrou. O zábavu by sme mali postarané.